Ja ti dám, ty. A nebuď agresívny. Už sa teraz na teba teším, ty. Joj, staroš malý. Martin si myslím nehlupne. Tam, a čo? No už mám zážitok, no. Hej, hej. Tá bažant je symbolom bohatstva v operách, takže to je nech sa páči. Ale sa pozri, má chvost. Takže, je to bažant. Je kačka. No. Oni si naozaj chvíli mysleli, že to kura je bažant. Bez servítky. Dnes o 17.50 na JOJke.